Tretia modifikácia cviku. Obe ruky predpážime. Hlava je vytiahnutá. S nádychom do spodných rebier, s výdychom odzadu dopredu zatvárame knižku, spodné rebra jemne stiahnuť. Nádych, s výdychom obe ruky spážime, jemne podsadíme panvu a dozadu sa zakloníme. Stačí? Nádych a s výdychom zatlačíme ruky do overbow. Chvíľočku držíme, voľne dýchame. Povolíme, nádych a s výdychom vrátime späť. Uvoľníme.